Takže čaute, vítajte u ďalšieho videa, asi po cca 2 aj niečo týždňoch som tu späť, dialo sa veľa vecí. Toto video sa bude týkať hlavne tejto KTM-ky 250-ky, štvortakt a samozrejme niečo si poviem aj o starých motorkách. Ale toto video sa bude týkať hlavne tohto a vysvetlím vám nejaké veci. Ak tu ešte nemáš odber na tomto kanále, určite dole klikni na tlačítko a ak sa ti bude video páčiť, nezabudni aj na like. Takže posledné 2 týždne vlastne mal som viac nejakých takých komplikácií. Nedávno som sa vyliečil, lebo som mal zlomené ľavé predlaktie, spadol som na motorke. Teraz vlastne tie posledné 2 týždne som to chcel všetko dohnať, pretože som mesiac nejazdil, tak som to teraz vlastne chcel dohnať tým, že som často jazdil a aj som niečo opravoval, ale väčšinou to bolo z mojej 85-ky. Vlastne som doľaďoval nejaké veci a zase som sa pustil do nových vecí. A máme tu túto KTM-ku, ako som hovoril, je to EXCF 250 ročník 2007. Vidíte, má takéto nové plasty, ale plasty na drži a na ostatných sú pôvodné. Je to také provizorné. Nie je to moja motorka, takže to riešiť nebudem. Ale vlastne prišlo to tu na servis kvôli tomu, že to zle štartuje, dymí alebo strieľa z výfuku a tie klasické veci, ktoré už štvortaktu bývajú. A hneď ako tu prišla, tak som si všimol, že sa strašne ťažko pretáča motor, aj keď dáte vonku sviečku. Čo už by nemala robiť kompresiu, ale malo by sa to točiť ľahko, takže už toto bolo nejaké podozrenie a určite som vedel, že to treba rozobrať a všetko skontrolovať. Čiže samozrejme dali sa dole vačky, uloženie vačiek, samozrejme tesnenia, válec, hlava. Tu môžete vidieť, hlava už je komplet vyčistená. Ventily vyčistené a ešte sa to bude zabrusovať. To budem robiť mimo videa. Tu môžete vidieť kryt ventilov, ale hlavne sa budeme baviť o tomto, lebo to, čo som vlastne teraz, to, čo som našiel, tak akože vôbec nechápem, ako sa to mohlo stať. Môžete vidieť, na pieste nevidno žiadne známky. Piest už bol menený. Vlastne nie je to dlho od servisu. Neviem, kto robil ten servis, ale vidíte, že piest nemá veľa nabehané. Vidno tu ešte tú farbu. A trochu ma zarazilo toto tu. Nejaká taká vyleštená časť. Takže určite som to hľadal. Prečo to tu je a na ostatných miestach nie. A tak som si prezeral válec. Môžete vidieť, že vôľa v zámku je nič, tak ako má byť. A ešte vidno pekne, teraz to tu vidno na videu, ešte vidno aj také honovanie, alebo tie vlastne drážky, aby sa tam zachytával olej, takže fakt aj válec bol zrobený. Ale potom som sa pozrel dole a našiel som tu toto. Neviem, či to bude vidieť na videu, ale je to v tých červených krúžkoch, čo som ja zakrúžkoval s fixou. Teraz to je vidno. Celá vlastne táto spodná časť, je tam taká prasklinka a je dosť aj dlhá a zasahuje dokonca aj do tej plochy, kde vlastne piest prichádza. Čiže toto určite ma zarazilo, keď som to videl a rozmýšľam nad tým doteraz, že čo to mohlo zrobiť, čo to mohlo spôsobiť, vlastne to prasknutie valca, alebo možno v minulom servise to niekomu spadlo na zem a nevšimol si to, alebo niečo také. A fakt neviem, určite sa tu bude meniť aj rozvodová reťazka, to je taká klasika. A samozrejme aj nastavenie pozície rozvodov. A vlastne, neviem, môžete mi napísať, napíšte mi do komentáru,
čo by to mohlo vlastne spôsobiť? Čo by to mohlo spôsobiť tú prasklinku na válci? Či vlastne čo môže byť príčinou, že sa toto s tým stalo? A vlastne v tejto motorke by to bolo asi všetko. A ešte teraz niečo málo povieme o tejto Jave 250 panelke. Vlastne tu je nádrž ešte aj sedlo a vlastne bude sa lakovať kompletne a motor uvidíme v akom bude stave, ale že vraj bol pojazdný, takže to tiež nie je moja motorka, tiež tu prišla takto na opravu, takže s tým bude tiež ešte zabavka a môžete vidieť, už som vám to dlho neukazoval. Na túto babetu 210 ste mohli vidieť renováciu, určite sa choď pozrieť. To je moja 21. Svetlomodrý, tu je 20. Tuto je Sachs, o tomto možno ani neviete, o tejto motorke, to je taká nemecká motorka ako Puch, alebo niečo také podobné. Tu je jedna babeta 207, druhá, ešte nedokončená. A tieto dva teraz nové pribudli 207, taktiež sú v takom stave na renováciu, takže s tým sa tiež treba trochu pohrajkať, ale to sa bude riešiť až potom. Hlavné je teraz táto motorka, aby sa spojaznila. A ešte vám chcem ukázať tohto pioniera. Možno už tú farbu poznáte, ale vlastne motor tento, čo bol na tomto pionierovi, pôvodne je tuto. Môžete vidieť ďalšie motory, ale tento motor je z tohto tmavomodrého pioniera a tento pôjde na tieto patinové plechy Java 20, ktorý sa tiež bude skladať, ale musím si na to nájsť čas, lebo nedá sa všetko naraz. A tu máme ďalší motor. Máme tu 60 válec, takže tiež to bude zaujímavé. A tento motor by som chcel zložiť na tohto tmavomodrého, takže budú to ďalšie dva pioniere, ktoré sa poskladajú, neviem kedy, ale poskladajú sa. A vlastne, čiže mohli ste vidieť, že dva pioniere sa ešte idú len skladať a tieto dva babety sa idú renovovať kompletne. Táto ešte nie je dokončená, môžete vidieť takúto provizornú nádrž, ale všetko sa ešte dorobí. A to by bolo asi všetko z tohto videa. Ako som hovoril vo videu, napíšte mi do komentárov, čo by mohlo podľa vás spôsobiť túto prasklinku na válci. Teda nie prasklinku, ale skôr prasklinu, lebo je to dosť veľké za mňa. Ale určite ešte by som chcel natočiť video, ako skladám ten vrch motora. Čiže daj like a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.